Takže zdravím všetkých pri novom videu a toto video bude výnimočné, pretože som sa rozhodol natočiť video o sebe. Aká bola moja cesta? Veľa ľudí sa ma to pýta, bolo to veľakrát aj v diskusii, veľakrát sa objavuje v diskusiách, keď sa snažím niekomu radiť, že čo ty o tom vieš, ak ty si bol atleticky štíhly vždy a podobne. Takže popíšem môj príbeh, na ktorý nie som nejak extra hrdý, ale dopracoval som sa niekde, kde už mi je to jedno. Takže aby toto video nemalo 3 hodiny, pokúsim sa hovoriť rýchlo, pokúsim sa to strihať, pokúsim sa vynechávať nedôležité časti, ale pekne po poriadku. Na 183 cm som mal 72 kg, asi keď som mal nejakých 15-17 rokov. Vyzeral som extrémne vychudnuto, niekto by povedal až, že ektomorf. Ale ja to určite nepoviem, pretože pre mňa táto kategorizácia nedáva žiadny zmysel. Každopádne bolo to tak, bol som vychudnutý chlapec. Moje nejaké prvé skúsenosti s posilkou prišli, keď som mal okolo 17 rokov. V tom čase som začal čítať vtedajší, túto veľmi progresívny, populárny časopis, alebo online časopis Biomek spoločne vtedajším Inzinom. To bol mimoriadne zaujímavý lifestyleový magazín. A tie informácie, ktoré tam boli oproti tomu, čo bolo ostatné dostupné, boli určite oveľa lepšie. Oproti dnešným dňom boli samozrejme plné bullshitu. Ale keď si to celé spriemerujem, minimálne tam bol ten základ, že OK, mal by si sa snažiť robiť nejaké ťažké cviky, drep, bench, mŕtvola, to sa tam stále presadzovalo. O strave tam nič nejak extra moc rozumné nebolo, viem, že tam skúšali keto dietu a popisovali ako niečo absolútne úžasné. Nie, nebolo to úžasné, ani dneska to nie je úžasné, ale nejaké takéto základné informácie som mal. Samozrejme, išiel som do posilovne, nemal som žiadny plán, nevedel som, čo je to progressive overload, nevedel som, čo sú to silové štandardy, nevedel som, čo je to percento tuku v tele. Čiže pol roka zabitého času, viac menej som nedosiahol vôbec nič. V tej dobe som sa na to vykašľal a vrátil som sa k tomu niekedy o asi 5 rokov neskôr. Keď sa stalo toto, rozhodol som sa, že to už není možné. Mám 75 kg, vyzerám totálne vychudnutý, chcem vyzerať veľký. Nevedel som presne ako na to, ale rozhodol som sa, OK, naberiem nejaké základné kilá na nejakých 85 kg doma. Mal som pocit, že to bude snad tiež nejaký pomer mäso versus tuk, aj keď necvičím, no samozrejme, že nebol. Tlačil som do seba, čo sa dalo, kvanta špagiet, kvanta tuku, kvanta všetkého. Bolo mi fakt z toho zle. No a keď som asi 85 kg, som sa vybral do posilovne, samozrejme, že som bol slabý jak mucha. Ale už som nejaké také základné princípy v sebe mal. Nešiel som vyslovene potom progressive overload, ale niečo som už na činke prikladal, čiže nejaký úplný základ tam bol. A asi za neviem koľko x mesiacov som sa s cvičením vyžral na asi 100 kg. Mal som 100 cm cez pás a nebol som zrovna štíhly a nebol som zrovna silný. Takto som pokračoval niekoľko rokov, ale žiadne extra výsledky som nemal. Ten pomer sila versus váha bol katastrofálny, ja neviem, na mŕtvolu 150-160 kg, na drep nejakých 140 kg, no proste úplne o ničom, ale to som nevedel, že to je o ničom, proste som nevedel, že ako sa mám s niekým porovnať. Prišlo niečo v mojom živote, čo mi ho zmenilo, bol to môj tajomný šport a absolútne to zatienilo celú posilovňu. Začal som športovať úplne v inej oblasti a na posilovňu som sa na niekoľko rokov vykašľal. Popri tom som tak spontánne schudol asi na 85 kg. A mal som takú priemernú o ničom postavu, taká No a potom to prišlo. Bol to, ja neviem, rok možno 2012 zhruba. A ja som mal celý ten čas ešte z tých starých časov takú predstavu, že pol hodina pred tréningom maltodextrín, 30 gramov proteínu, pol hodina
Po tréningu to isté. Inak ten tréning nemal žiadny význam. A úplne náhodou som narazil na článok, ktorý toto úplne vyvrátil a dokonca bol ozdrojovaný. Ja som si to dovtedy nikdy nevšimal, ale to bol prvý článok, kde som videl, že OK, ale tu je zdroj, ale nie že zdroj, že tento magazín. To bol, že zdroj, normálne štúdia, ďalší overený zdroj. A ja som bol tak zadubený, takú škrupinu som mal okolo seba, že ja som tak silno veril tomu, že to je kľúč k tomu, že keď sa niekto cvičí, tak toto musí dávať pred a po tréningu. Že keď som potom zistil, že to netreba, tak ja som zostal úplne osvietený. Ja som proste, že keď toto nie je pravda, takáto absolútna nepopierateľná pravda, keď není pravdivá, tak potom nič z toho, o čom som si myslel, že je pravdivé, nemusí byť pravdivé. Začal som čítať. Našiel som si niekoľkých autorov, na ktorých som začínal. Taký hlavný bol v tom čase Mike Matthews z muscleforlife.com, ktorý má dodnes, tie jeho články sú veľmi kvalitné. On nejde až tak do hĺbky v súčasnosti pre mňa, ale pre bežného človeka je to mimoriadne dobrý zdroj informácií, kde popísal to, čo som časom samozrejme zistil sám. Ale ja som išiel trošku hlbšie, čiže začal som študovať viac a viac postupne maličkými krokmi. Z nejakého dôvodu som ale jeho ako zdroj využíval čisto len na cvičenie. Mňa nezaujímala až tak tá strava. A len som čítal, necvičil som ešte. A dostal som sa úplne náhodou cez všelijaké články k Warrior Diet. Čo je vlastne taká prvotná, aspoň o ktorej ja viem, dieta postavená na fastingu, čiže prerušovanom hľadovaní. Intermittent fasting. A to je dnešný akože OMAD, čo je veľký hit, ale princíp bol 20 hodín neješ, 4 hodiny ješ úplne doplná. Žiadne kalórie, nič som neriešil. Ja som vedel, že kalória je nejaká kalória. Nič iné som o tom nevedel. Ale videl som tie úžasné premeny tam, že po 3 mesiacoch kocky na bruchu a to bola taká ďalšia vec pre mňa, že toto je možné, že na to nemusím mať nejakú špeciálnu genetiku, že to naozaj ja môžem mať kocky na bruchu. Tak som do toho išiel, začal som hľadovať, absolútne strava katastrofálna samozrejme, ale musel som byť v obrovskom kalorickom deficite, netuším koľko. A ako som tak začal chudnúť, samozrejme začal som byť taký trochu o ničom a vedel som, že musím začať cvičiť. Vedel som od Mikea Matthewsa, že musím začať cvičiť, že tie svaly neprídu samé, tak ako som si myslel predtým, že sa vyžerám na 100 kg a že tie svaly prídu nejak samé, tak toto som už vedel našťastie. Tak som začal cvičiť a dokonca relatívne správne. Po 3 mesiacoch sa stal zázrak. Po 3 mesiacoch som bol schopný z 85-kilovej o ničom postavy mať 78-kilovú, ale vysekanú postavu. Bolo to prvýkrát, čo som si odfotil kocky na bruchu a snáď tú fotku niekde nájdem, uvidíme pri edite. A bolo to pre mňa neuveriteľné a dodnes je to pre mňa neuveriteľné. Čo sa odtedy stalo? Stalo sa veľa vecí. Pre mňa táto vec začala byť absolútna vášeň, len nejaké obyčajné hobby. Ja som odtedy prečítal tóny textu, naučil som sa čítať v štúdiách, naučil som sa čítať tie štúdie tak, že aj či majú zmysel, lebo ako som sa neskôr naučil, tak nie každá štúdia dáva zmysel, nie každá je dobre nadizajnovaná. Našiel som si obrovský list autorov, ktorých som čerpal. Prečítal som XY kníh, začal som sa zaujímať viac o stravu, o metabolizmus. Tam ma to vždy ťahalo viac trochu ako k cvičeniu, lebo pre mňa je v súčasnosti posilka iba doplnok a k tomu sa ešte dostanem, snad to nebude už moc dlhé. Čiže fakt som rok po roku čítal viac a viac, až som sa dostal po to, že dneska niekoľko hodín strávim tým, že si listujem nejaké zdroje alebo riešim nejakú tému. Takže to je dôvod, prečo som tak veľmi sebavedomý, čo sa týka niektorých vecí, pretože ja aj v tej dobe, keď som čítal o týchto veciach, tak vedel som, že asi tak sú, ale nemal som ich na sebe vyskúšané. Čiže každý človek, ktorý si prečíta nejakú informáciu, kým si to nevyskúša na sebe, nebude vedieť, že 100% isto, že toto je pravda, že takto to funguje. A ja si pamätám, že vtedy som po nejakom čase, po nejakých 2 rokoch, 3, 4, som to mal nielen už na sebe vyskúšané, ale išiel som do takej hĺbky, že naozaj v niektorých veciach som tak sebavedomý, že nemám problém sa hádať s hocikým o tom a dodať mu k tomu zdroje, štúdie a vedieť, že to tak je, ako to hovorím. A
Niečo sa vo mne zlomilo, neviem, možno ste si niektorí všimli, možno nie, ja som dosť introvertný človek, nie som nejak extra otvorený, ale došiel som do takej skupiny, vtedy sa volalo, že skutočné chudnutie a ja som im tam došiel, že keď chcete poradiť schudnutie, ja vám to poviem, že ja viem presne, ako to funguje a moja predstava bola, že im poviem, že OK, tak kalórie, príjem, výdaj, hotovo, vybavené, všetci môžete schudnúť. Ale tak to nefunguje. Samozrejme ma vysmiali, došli s tým, že to si ty, prosím ťa, neviem čo. A postupne som začal chápať, že ľudia neberú veci tak, som sa dostal z toho svojho autizmu trošku von, že ľudia neberú veci tak, že no dobre, to je jedno, kto to hovorí. Tu máš informácie, vieš si to overiť, sú tu zdroje, tak to urob a vieš, ako to funguje. Nie, to tak nefunguje. Čiže som pochopil, že ľudia ma musia najprv spoznať, aby uverili tomu, čo hovorím, čo v súčasnosti aj robím. A tiež to bola jedna taká tvrdá lekcia pre mňa. Ale chcel som tým povedať, že preto som schopný ísť pre túto šmejt kameru a hovoriť o tých veciach tak otvorene a s takým sebavedomím, ktoré si niektorí ľudia mýlia s aroganciou. Pretože jednak som za tú dobu ušiel hrozne dlhú cestu, jednak to mám na sebe odskúšané. Prešiel som si všetkými štádiami, prešiel som si tým, že som bol vychudnutý, prešiel som si tým, že som bol tučný, prešiel som si tým, že som mal úplne o ničom postavu, až po to, že som mal postavu, za akou som bol plne spokojný. A dodnes takú postavu mám. Napriek tomu, že chodím do posilovne iba 2-krát do týždňa, lebo to pre mňa nie je priorita. A dnes už naozaj toľko času nad tým trávim, že to nie je to arogancia. Je to len sebavedomie v tom, že niektoré veci viem, ako naozaj sú. A viem, ako naozaj fungujú a nehovorím, že som neomylný. Je veľa vecí, ktorým nerozumiem a je veľa vecí, ktoré mi nie sú jasné a keď pôjdeme úplne do hĺbky toho metabolizmu, úplne do hĺbky, myslím tým naozaj do hĺbky, aby som vám popísal všetky tie cykly, ktoré existujú a všetky hormonálne procesy, určite nemôžem dávať na univerzite prednášky. Ale do takého 2., 3. levelu vám viem povedať, že naozaj som veľmi sebavedomý v tom, čo som si načítal, čo som si vyskúšal a čo viem. A není to určite arogancia, je to len skôr to, že už viem podľa niektorých otázok alebo podľa niektorých šablónových vecí, čo opakujú stále dookola ľudia, viem veľmi presne rozoznať, že či je to človek, ktorý len proste si napočúval niekoho a teraz tomu 100% verí, ako som ja kedysi veril tomu, že si musím dať pol hodinu pred tréningom maltodextrín a proteínový shake. A viem rozoznať, že keď sa o nejaké veci naozaj človek zaujíma a má zdroje a vie, o čom hovorí. A to je veľký rozdiel pre mňa. Čiže už aj debatovať s takým človekom, ktorý príde, začne mi nadávať a začne hovoriť tieto veci, ktoré sú fakt šablónové, ktoré nič nové neprinášajú, ktoré sú len prebraté veci od ľudí, ktorých to tvrdia. Je to pre mňa niekedy také, že teda nie, že chcem toho človeka zosmiešniť vyslovene, ale je to pre mňa, že viem, koľko času a energie som musel venovať tomu, aby som mohol vôbec vystúpiť pred kameru a niečo tvrdiť. Preto som schopný vystúpiť pred kameru a niektoré veci hovoriť s absolútnou istotou. Ja viem, že vo vede a v týchto veciach okolo ľudského tela nikdy nemôžeme povedať, že je nejaká pravda. Vždy je tam pravdepodobnosť, ale není to to, že som neomylný, není to to, že viem strašne veľa. Viem určite viac ako priemerný človek a do nejakého 1., 2. levelu určite som absolútne 100% sebavedomý, čo sa týka týchto vecí okolo metabolizmu a cvičenia. Sú na svete ľudia, ktorí sú samozrejme oveľa ďalej ako ja, ale veľmi dobre viem rozoznať, keď dojde človek, začne mi nadávať, že prišiel len s nejakými šablónovými vecami, ktoré preberá od nejakého jedného človeka. Absolútne nerieši možno to, že či sa to dá overiť, to, čo tvrdí a proste len dojde s tým, že má zadubenú hlavu a verí tým veciam tak, ako som ja kedysi veril, že si musím dať protein shake a maltodextrín 30 minút pred tréningom. Čiže mám veľmi silno vyvinutý tento bullshit detektor a ako hovorím, prešiel som si všetkými štádiami, čo sa týka tej transformácie tela, či som bol tučný, chudý, nemastný, neslaný alebo vyšportovaný, až po tú transformáciu, čo sa týka tých informácií, že som preberal nejaké šablónové informácie, ktorým som absolútne veril, mal som to ako nejakú vieru, až po to, že som sa musel prelúskať tým všetkým, čím som sa prelúskal. Takže preto niekedy reagujem ako reagujem. Každopádne toto je môj príbeh, prešiel som si všetkými tými štádiami. Bol som tučný, chudý, hociaký a nespadol som z neba, že som hneď všetko vedel, čiže viem, že je pre niektorých ľudí ťažké pochopiť, najmä keď sa tým nezaoberajú, ako niektoré veci fungujú. Ja som s tým mal tiež problém
ale práve preto robím tieto videá, že sa tieto veci snažím vysvetľovať. A viem, že veľa ľuďom nepomôžem, ale viem, že veľa ľuďom otváram oči, lebo mi píšu denne maily, píšu mi správy a viem, že veľa ľuďom to pomáha. Fitness revolúcia na Facebooku, výnimočná skupina. Extrémne rýchlo rastieme. Skupina je extrémne aktívna a nám môj pocit, vzhľadom k tomu, koľko je tam ľudí, je tam až extrémne veľa ľudí, ktorí vám naozaj dokážu rozumne poradiť. Čiže jednoznačne Fitness revolúcia na Facebooku. Link v popise. Instagram, link v popise, dávam tam veci, ktoré nedávam nikde inde, čiže určite sa ti tam oplatí byť. A zvyčajne tajomstvo chudnutia, zadarmo kniha, v jednoduchšej, ľahšej a v kratšie napísanej forme sa to už vysvetliť nedá, takže určite si ju stiahni, nemáš čo stratiť. Link v popise. Toľko k tomuto, nezvyknem sa takto nejako extra otvárať, čiže dúfam, že to aspoň oceníte a pekný deň.